Leto je plné prestupových špekulácií. Tou najaktuálnejšou je určite odchod Pola Pogbu, ktorý sa na dovolenke pre novinárov vyjadril veľmi jasne, či man opäť rozvíril špekulácie nad jeho budúcnosťou. Som v Manchestri 3 roky. Prežil som tu pekné, ale aj zlé momenty, ako každý. Myslím si, že pre mňa nastal dobrý čas na novú výzvu niekde inde. V dnešnom videu si ukážeme možnosti, kde by mohol tento francúzsky záložník nakoniec skončiť. Budú tu realistické voľby, vysnívaná možnosť, ale aj divoká karta a možnosť zotrvania. Volám sa Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Ešte predtým ako začnem s Pogbovými možnosťami si v skratke zhrnieme jeho troročný pobyt v divadle Snow. Paul Pogba prichádzal na Old Trafford v auguste 2016 za rekordnú prestupovú čiastku 105 miliónov eur. Jeho prestup by volal obrovský mediálny ošiaľ, obrovskú prezentáciu. Všetci sa tešili na návrat státeného syna, ktorý z klubu odišiel v roku 2012 zadarmo do Juventusu pre nedostatok šancí. Ak by som mal zhrnúť jeho výkony počas tých troch sezón, určite nemôžem iba chváliť a určite nemôžem iba kritizovať. Pogba v prvom rade určite neprevedol to najlepšie, čo dokáže. Aspoň nie pravidelne. Jeho forma nebola vždy ideálna a nevždy dokázal podávať stabilne vyrovnané výkony často pôsobil na ihrisku úplne rozčarovanie, poskakoval alebo ho nebolo úplne vidieť, za čo bol dosť často kritizovaný, ľudia čakali za 105 miliónov dokonalé výkony. To sa nie vždy dialo. A k tomu pridáme jeho prezentovanie v médiách, na sociálnych sieťach, fanúšikovia boli úplne rozčarovaní. Pogba schytával kritiku za svoje nekonečné zmeny účesov, za tance s Lingardom. Dôvod bol jasný. Nehral tak, ako mal. Ako náhle však začal podávať skvelé výkony, Ľuďom tieto výstrelky, srandičky a extravagantný štýl Pogbu nevadil. Celková frustrácia však stále rástla a Pogba ako najväčšia hviezda týmu schytal kritiku asi najčastejšie. V poslednej sezóne pod Murinom začali obrovské problémy, Pogba sedel, bola mu odobraná kapitánska páska a začalo sa špekulovať o jeho odchode. Dovtedy boli jeho vzťah s Múriňom nadštandardný. Jose odišiel a celá situácia okolo Pogbu sa zmenila, kritika tu ale stále bola. A ja som ňou často aj súhlasil. Nie však vždy. Niekedy to bolo už moc vyhrotené. Chápem očakávania fanúšikov, ale... V rôznych internetových diskusiách som čítal rôzne dohady, rady o tom, ako by mal byť Pogba predaný. Nikdy som to nechápal. V týme bolo XY hráčov, ktorí hrali oveľa horšie. Hráči, ktorí nemakali, ktorých výkony neboli ani zďaleka na takej úrovni ako výkony Pogbu. Kritiku však nedostali, nepísalo sa o nich, že by mali odísť. A ak áno, nikdy to nebolo v prvých vetách. Riešil sa iba Pogba, jednoky medzi slepými. Len málo kedy sa kritizoval odchovanie z Rashford, dokonca ani Lingard, či fanúšikmi milovaný Martial, ktorí hrali často ešte horšie. Schytával to Pogba, mal sa predávať iba on, pritom v XY zápasoch bol najlepším hráčom na ihrisku. Chápem očakávania fanúšikov, chápem cenovku, ale niekedy bola kritika absolútne prehnaná, zbytočná a určite nebola oprávnená. Veď keď sa pozrieme na poslednú sezonu Pogbu, tak v 47 zápasoch zaznamenal 16 gólov a 11 asistencií. Ide o jeho najlepšiu sezónu v histórii a také čísla nemal zďaleka ani v Juventuse, kde bol hajpovaný aj hajpovaný. Záujem ostatných veľkoklubov o jeho osobu absolútne chápem. Za mňa je Pogba pri plnej forme a v úplnej psychickej pohode najlepším stredným záložníkom na svete. Je neskutočne silný, jeho dribling a ťah na bránu je absolútne ako z inej galaxie. A k tomu pridáme výbornú strelu, schopnosť dávať finálky, alebo pre náša hru na 50 metrov presne do nohy dostávame fakt komplexného futbalistu, ktorý je síce lenivší brániť, ale stále jeho defenzívny prínos prakticky v pohode a ak ho dáte do trojčlenej zálohy, určite nebudete mať defenzívne problémy. Kde by teda mohol Pogba v budúcej sezóne hrať? Realistický prestup. A zda najrealistickejšou voľbou v prípade prestupu Pogbu je príchod do Reálu Madrid. Jeho manažérom sa stal opäť Zinedine Zidane a to je pre veľký počet futbalistov obrovským lákadlom. Trojnásobný víťaz Ligy majstrov ako manažér, jeden z najlepších futbalistov histórie a navyše je to Francúz. Ideálna voľba pre Francúzov, ale aj pre všetkých futbalistov, ktorí sa môžu stať novými hviezdami novovznikajúceho projektu Reálu Madrid. Navyše Bielý Bálet je stále najväčším lákadlom pre všetkých futbalistov. A ak sa ozve so Zidanom, je takmer isté, že hráč bude chcieť ísť práve do Madridu. Nic tým nikto neurobí, je to fakt. A ak sa pozrieme na situáciu v reále, tak príchod stredného záložníka, ktorý nahradí Modriča je určite potrebný. Na defenzívnom záložníkovi majú Kasemira, pre ktorým je Kroos, no hráč kreatívny, najvyššie s ťahom na bránu im výrazne chýba. Preto mi príde Pogba ešte lepšou voľbou ako Eriksen. A nie, nehovorím, že Eriksen by nebol skvelou posilou, ale Pogba by im typologicky sedel ešte viac. Ako by mohol Real nastupovať s francúzským záložníkom? Prvou variantou je klasické rozostavenie 4-3-3. V zálohe by zapadol medzi Kroosa a pred Kasemira. Úplne jednoduché a ničím výnimočné. V by sa na ľavej strane nachádzal Hazard, v útoku Jovič a z pravej strany je to otvorené pre viacero futbalistov. Viniciusa, Asencia, možnosti je viac. Samozrejme v útoku môže byť aj Benzema, ale to už nie je ani tak podstatné. Ďalšou možnosťou je samozrejme aj prevegenie Diamantu, s ktorým má Pogba tiež bohaté skúsenosti, či už z Juventusu alebo Manchester United. Opäť by hral ľavého stredného záložníka, pred ním by sa mi páčil Isko na desiatke, no a v útoku dvojica Azard Jovič. Variantou, ktorá sa však nedotýka pozície Pogbu, je nasadenie Azarta na post falošné deviatky a do útoku dvojica klasických deviatok Jovič Benzema. Ako vravím, to by sa však nedotklo Pogbu a jeho pozície, ktorá by sa nemenila prakticky pri žiadnom rozostavení, maximálne tak pri záverečnom tlaku, kde by sa mohol stiahnuť do stredovej dvojice, jeden stredný záložník by šiel dole a miesto neho by šiel ofenzívnejší hráč. Pogba by tvoril hru z hĺbky poľa. Tento variant s Pogbom v dvojčlenej zálohe je však variantom na slabších súperov alebo ako posledná šanca na zmenenie priebehu hry. Do veľkých zápasov by to však bola samovražda. Určite sa však jedná o prestup, ktorý je výhodný pre Real Madrid a aj pre samotného hráča. Real by získal ďalšiu mediálnu megastar, Florentino Perez by zavrel všetky ústa, fanúšikovia by boli viac než šťastní, marketing by frčal naplno, no a Pogba. Ten by získal už hneď ďalšie sezóne šancu získavať troféje a rovnako tak v najbližších rokoch vyhrať napríklad Ligu majstrov. V Manchestri sa tieto ciele zdajú minimálne na najbližšie roky na míle vzdialené. Ďalší návrat Ďalšou možnosťou, o ktorej sa hovorí a ktorá je ako tak reálna, je návrat do Juventusu, hoci ja osobne tejto variante verím možno najmenej. Sám Pogba hovorí o novej výzve a Juventus teda nová výzva nie je, a aj keď je jasné, že ich ambície na víťazstvo v Lige majstrov sú najväčšie za posledné roky a už len samotný príchod Ronalda je veľkou motiváciou. Navyše Juventus je schopný zaplatiť tých 150 miliónov a záložníka určite potrebuje. Sari bude hrať dosť pravdepodobne rozostavenie 4-3-3 s trojicou. Pjanič posíla Remzi. No a v prípade príchodu Pogbu by práve on mohol zaujať miesto Remziho, Ronaldo by šiel na hrod, dve krídla a bolo by vystarané. Juventus je známy svojim podpisovaním hráčov zadarmo a ak by vzali do týmu napríklad Rabiota, ušetrili by si tým peniaze. Pogba by do mužstva segal parádne a to, čo v minulej sezóne limitovalo starú dámu, teda katastrofálna záloha, by sa mohla zrazu stať ich silnou stránkou. Ako som už ale naznačil, príde mi to v rozpore s vyjadrením Pogbu, ktorý má na mysli skôr inú ligu ako návrat do klubu, ktorý z neho urobil hráča, akým je teraz. Francúzsky sen Vysnívanou destináciou by minimálne pre fanúšikov PSG bol práve tento francúzsky celok. Pariš trpí v zálohe, nepridáva im ani situácia okolo Rabiota a príchod kreatívneho záložníka je nevyhnutnosťou. Nevrieši to ani prípadný príchod Griezmana. Viem, že fanúšikovia sú úplne nadržaní na tento variant, ale treba si uvedomiť, že Grizy nie je hráčom kreatívnym, je to druhý útočník, nie desiatka, alebo ofenzívny záložník, ktorý bude primárne vytvárať čance. Tento scenár je science fiction a za mňa by to určite nebolo správnym riešením, zvlášť ak chcete vyhrať ligu majstrov. Ale čo Pogba? Ten mi tam sedel náramne a že je schopný rozbiť prasiatko a priviesť obrovskú hviezdu. Tým by zotrval pri svojom 4-3-3 a Pogba by zaujal miesto v zálohe popri Veratimu a novej posile do zálohy v útoku trojica Neymar Bape a ten tým by vyzeral celkom fajn. Otázne však je, koľko ďalších peniazy by im osalo na nákup ďalších hráčov, ktorí sú potrební pre rozšírenie kádru. Môžeme sa baviť o podpise nejakého voľného hráča, no potrebujú prísť aj ďalší hráči. Každopádne Pogba, Francúz v francúzskom týme by bolo viac než solidné. Opäť väčšia šance na zisk Ligi majstrov, poháre v domácej súťaži sú takmer isté. Či by to bolo vhodným riešením pre Pogbu to neviem, Atraktivita ligy je prakticky žiadna, jedine tie pokusy o ligu majstrov, no určite pripáda aj táto voľba do možného scenáru, je však určite menej pravdepodobná ako príchod do Reálu Madrid, človek ale nikdy nevie. Divoká karta Možno to niekoho prekvapí, ale tzv. divokou karto by mohol byť aj prestup Pola Pogbudu Barcelony. Ono sa tu zdá trošku uletené, ale na druhú stranu, prečo nie? Je tam však viacero variant a viacero veci, ktoré by sa museli udiať. Úplne prvou vecou by muselo byť predanie viacerostredných záložníkov, pretože Rakitic, Busquets, De Jong, Artur, Vidal, aleňa, môžeme sa baviť aj o kutyňovi, ktorý je primárne záložník a nie krídelník, je to proste obrovský pretlak a je jasné, že niekto by odísť 100% musel a možno aj bude musieť odísť bez toho, či príde alebo nepríde Pogba. Druhou vecou je, že Barcelona určite potrebuje riešiť aj útočníka a ak chce pomýšľať nad Ligou majstrov, musí riešiť aj ľavého krídelníka, a nie tam hrať s Kutíňom. Dembele by bol fajn, no musel by byť aj zdravotne v poriadku. A zda možno najlepším riešením podľa mňa by v tomto prípade bol predaj Kutíňa. Za inkasované prachy by sa kúpil Pogba do stredu poľa, predal by sa ešte Rakitič a Bar sa je prakticky na nule. Jeden krídelník narávok zdravotne problémovému Dembelemu a stále by tam mal byť dostok peňazí na kúpu útočníka. Tým by mohol vyzerať napríklad takto, alebo kľudne ešte aj takto. Ak rátame, že busket ešte nebude nahradený. Busquets Artur Pogba, po prípade miesto Artura aj ten De Jong. Lavička v zložení posily na krídlo, Malcoma a Suárez zadáva možnosti do ofenzívy, do zálohy vieme poslať bojovníka Vidala, po prípade jedného z dvojice Artur De Jong, po prípade ešte aj toho Buskeca. Podľa toho, ako by sa hralo. Čo hovoríte na takúto variantu? Zotrvanie. Možnosťou stále ostáva aj zotrvanie v Manchester United. Tieto správy sa taktiež objavili v rôznych médiách a nebolo by to pre mňa žiadnym prekvapením. Pogba má stále dvojročný kontrakt a klub ho môže dokonca ešte o jeden rok predlžiť, čiže prakticky žiadna panika. Solskjaer jasne ukázal, že s Pogbom ráta, doprial mu obrovské množstvo minút, stal sa lídrom týmu a jeho výkony na ihrisku boli minimálne v Solskjaerových začiatkoch v klube fakt výborné. Preto by som sa absolútne nedivil, keby ho Manchester United proste nepredal. Otázne však ostáva, ako by to zobral Pogba a či by generobil ešte viac neplechy ako nejakého úžitku. Ako to vidíte s Pogbovou situáciou vy? Ostane? Prestúpi? Ak áno, v ktorom klube by ste ho videli najradšej? Napíšte do komentu. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách na kanáli Fotbal Netradične TV. Nazdar!